Čaute všetci, na firemnom blogu som pripravil článok o sledovaní aktivít konkurencie. Venujem sa aj oblasti organických výsledkov a sociálnym sieťam. Pripravil som 3 jednoduché tipy s 2 bonusmi, takže neváhajte a pozrite si môj článok na firemnom blogu. Moje meno je Tomáš Koň a v Pitu celo pracujem ako konzultant.